Takže čaute ľudia, toto je deň 5, čo sa snažím vypestovať čo najväčšiu a najdrahšiu bonblosomku. A dneska na tie, vlastne už to není jedna bonblosomka, ale 3 bonblosomky. A dneska na tú bonblosomku dám Ember mutáciu. A tu mám Ember mutation. Jedna bonblosomka, druhá bonblosomka, tretia bonblosomka. A dneska sa pozrieme aj akú má hodnotu Magnified. A budem každý deň jednu pozerať, no tak dneska pozerám túto a tá stojí 34 miliónov, tak uvidíme, že koľko budú stať zajtra, tie ostatné, aby som to pozeral akože každý deň jednu, aby to bolo zaujímavé. Takže nezabudnite mi do komentáru napísať, že akú mutáciu mám dať zajtra na tú bonblosomku a napíšte mi určite nejaký pekný komentár, nezabudnite dať like a odber, aby som mal už konečne 500 odberateľov. A toto je už všetko a čau.